obci Kry na vrchu Grappa vyrásol unikátny monument sochy Ježiša Krista, Jána Pavla II. A kaplnka Božieho milosrdenstva, ktorá láka nielen veriacich, ale aj turistov. Obec Kryn má svoju dominantu, je ňou 9,5 metra vysoká socha Ježiša Krista na vrchu Grappa. Hlavnú zásluhu na výstavbe mal autor nápadu, čo ho priviedlo k zrealizovaniu tejto myšlienky, nám povedal on sám. No, hlavným dôvodom tejto realizácie tejto stavby bolo tak, že zbadali sme, že ľudia začínajú v poslednej dobe veľakrát chodiť do prírody, hľadajú také zatišie, pokoj. K soche Ježiša Krista a kaplnke Božieho milosrdenstva pribudla podobizeň svätého otca Jána Pavla II. Boli sme na návšteve v Novom Targu v Ľudmierži, tam sme videli sochu svätého otca, tak hneď skresla myšlienka, prečo by sme aj my ju nemohli mať, keď je to isto ako blízky národ, nie, svätý otec bol skutočne známa osoba aj na cirkevnom poli i politickom, tak sme sa rozhodli, že si ju zhotovíme si ju sami. Kaplnke sa v blízkej budúcnosti budú slúžiť aj verejné bohoslúžby. Avšak ľudia sa môžu prísť pomodliť aj súkromne, alebo len tak si odýchnuť, relaxovať v príjemnom tichom prostredí. Vyjadrenie k samotným dielam na vrchu Grappa sa nám podarilo získať aj od starostu obce Kryn. Pre obec je to určité zviditeľnenie obce z pohľadu návštevnosti našej obce a takisto pre našich občanov aj pre ľudí z okolitých obcí. Je to miesto odpočinku, miesto oddychu, relaxácie. Občania to privítali s radosťou a ja osobne som nezaznamenal negatívne ohlasy na vybudovanie alebo výstavbu uvedenej sochy. Prezradil nám, že v hlave ešte nosí veľa nápadov, postupne by chcel vybudovať kliňanské koloseum, volejbalové ihrisko, hojdačky pre deti. Obdivuhodné je, že všetky náklady na vybudovanie diel a kaplnky si hradil z vlastných finančných prostriedkov. Nakoľko zasiahla našu spoločnosť finančná kríza, takisto to dopadli ma aj na moju firmu, čiže to je všetko otázka peňazí. Cestou ku kaplnke sme si nemohli nepovšimnúť aj poškodenú cestu, ktorá bola jedinou cestou smerujúcou na vrch Grappa. Je nutné toto riešiť majetkoprávne, lebo obec nie je vlastníkom spomínanej poľnej cesty, ja to môžem teraz tak nazvať, a určite to bude chcieť doriešiť do budúcna predovšetkým s vlastníkom pozemku poľa, ktorým si myslím, že je tam vlastníkom tejto poľnej cesty Slovenský pozemkový fond. A predovšetkým chcem ako si ja osobne sa aj poďakovať pánu Srokovi, že sa podujal na toto dielo a určite o to stalo nemalo síla. Pán Jozef Sroka je so svojím dielom spokojný a hlavne, že z jeho zmotnených nápadov majú radosť hlavne občania Klina a návštevníci z rôznych kútov Slovenska i zahraničia.